Policajná naháňačka sa skončila nehodou. Riadenie nezvládol vodič, ktorý unikal pred hliadkou a v obci Vidina rozbil svoje drahé auto. Za volant si tak teda sadol jeho 26-ročný kamarát. Ten však zablúdil a skončil na Ukrajine. Agresívny diviak zaútočil na ľudí. Stalo sa to v Čachticiach pri Novom meste nad Váhom. Z kukuričného poľa vbehol do humna, kde ťažko zranil 49-ročného muža, ktorý takmer vykrvácal. Vyše 200-kilogramového kanca zastrelili poľovníci. Obyvateľov Martina vystrašila správa o medveďovi, ktorý sa pohyboval v časti Stráne. Mladú šelmu prilákala do mesta potrava. Ochranári sa nazdávajú, že medveď sa do mesta zatúlal iba omylom. Upokojuje ich, že je plachý. Požiar včera večer vypukol pri obci Krásna Lúka na východnom Slovensku. Na otvorenom priestranstve zhorelo približne 1000 balíkov slamy. Požiaru s najväčšou pravdepodobnosťou niekto dopomohol. Chvíľková nerozvážnosť sa pre nich skončila nielen podmienkou, prišli aj o vodičák. Pred súdcom sa v superrýchlom konaní zodpovedali víkendoví previnilci, ktorí šoférovali pod vplyvom alkoholu. Minister vnútra Roman Mikulec včera navštívil novo vybudovaný tábor pre utečencov na gréckom ostrove Samos. Je dlhý 12 000 metrov, zabezpečený dvojitým ostnatným drôtom, bezpečnostnými kamerami a magnetickými dverami.